open and transparent trade in Europe. Cutting EU red tape. Europe needs reform. Tento týždeň sme si pripomenuli Medzinárodný deň žien a ja som rada, že možno oproti tej minulosti, kedy to bolo tak, že muži sa v ten deň opili a ženy doma čakali na mužov s nejakými novými uterákmi alebo utierkami, ktoré dostali v robote, že sa trošku posunul aj ten význam, aj tá oslava. Ale chcem pripomenúť aj pri tejto príležitosti, že naozaj ani v Európe ešte máme všetko vyhraté, ani teda na Slovensku, pokiaľ ide o postavenie žien. Nedávno Európska komisia zverejnila správu o hospodárskom a sociálnom vývoji v jednotlivých krajinách Európskej únie. A teda musím smutne skonštatovať, že podľa tejto správy ženy na Slovensku sú na tom najhoršie z celej Európskej únie, pokiaľ ide o to, že do akého veku sa dožijú v zdraví. V zdraví to znamená, že ešte nemajú choroby, že nemajú nejaké zdravotné postihnutie. Celkovo na Slovensku muži aj ženy sa dožijú 53 rokov v zdraví oproti susednému Česku, kde je to až 63 rokov, ale stále ešte zaostávame za krajinami Európskej únie. A na tomto stave sa podľa správy komisie podpisuje aj to, že mnohé ženy, matky sa starajú o svoje zdravotné postihnutie dieťa alebo nejakého rodinného príslušníka len preto, že štát nie je schopný zabezpečiť rôzne služby na to, aby bolo postarané, alebo aby aspoň pomohli týmto mamičkám, ženám sa postarať o zdravotne postihnuté deti. Ja si veľmi želám, aby sme tento stav zmenili tak, aby naozaj do budúcnosti sme mohli patriť medzi tie krajiny, kde naše ženy, ale aj naši muži si vychutnajú život čo najdlhšie v zdraví. Ja pevne verím, že aj peniaze z európskych fondov, ktoré Slovensko môže čerpať až do výšky 15,3 miliardy eur, pomôžu k tomu, aby sme zabezpečili pre zdravotne postihnuté deti rannú starostlivosť a takisto aj pomoc v podobe rôznych služieb pre tieto rodiny.